Na pojednávaní dnes odzneli informácie z úst svedka Horváta, že mu boli ponúknuté nejaké peniaze, 50 000 eur konkrétne, za zmenu výpovede v prípade vraždy Šimaneka. Ako toto váš klient vníma, alebo ako sa na to pozeráte vy? Tak vníma to určite a on, aj ona, vnímam to aj ja ako mimoriadne závažnú okolnosť, o ktorej sme nemali ani vedomosť doteraz. A je to problém. Je to problém buď pre Horváta, alebo je to problém pre Kána, lebo jednoducho teraz treba sa vysporiadať s tým, že či skutočnosti, ktoré uvádzal dneska Horvát ohľadom toho, že mu boli ponúknuté peniaze za to, aby zmenil svoju výpoveď v konaní pred súdom, tak takéto konanie je jednoznačne trestným činom. To je asi aj všeobecne známa vec. K tomu je treba nejakú odbornú analýzu, takže treba preskúmať, či jeho vyjadrenie je vierohodné, či sa dá akýmikoľvek objektívnymi dôkazmi verifikovať, že to, čo hovorí, naozaj je pravda. A ak áno, tak z toho treba vyvodiť razantné dôsledky. Vy ste o tejto informácii mali vedomosť už pred pojednávaním? Nemám. Ja som sa to dozvedel dneska prvýkrát z výpovede svedka Horváta. Ako ste to vnímali? Obaja ste nejak zareagovali s pánom Černákom? Ako nemali sme priestor sa o tom nejako zásadne porozprávať, aby sme to nejako rozobrali, ale aj pre Mikuláša Černáka, aj pre mňa to bola, dá sa povedať, šokujúca informácia, lebo malokedy sa takáto situácia objaví. Lenže tam neodznelo len to, že mal zmeniť výpoveď za 50 000 eur, ale odznelo tam ešte z jeho úst ďalšia informácia, že sa dokonca obáva o život. Myslíte, že to je reálne, že skutočne ešte aj dnes sú tí svedkovia v takomto ohrození? No opäť zase netreba automaticky z nejakého vyjadrenia akéhokoľvek človeka, už či to je Horvát, alebo to je teda ktokoľvek iný, keď niečo povie, netreba sa hneď od počiatku k tomu stavať, že je to pravda, je to nejaký fakt a tváriť sa, že je to pravdivé vyhlásenie. Jednoducho treba vyvinúť maximálne a predovšetkým z môjho pohľadu v tomto prípade rýchle úsilie na to, aby sa overilo, či to, čo dneska povedal Horváth, teda jednak či vo vzťahu k ponúknutiu tých 50 000 eur za to, že zmení výpoveď, alebo k tomu, že sa obáva o svoj život, teda o z dôvodu nejakých aktivít Jana Kána, tak toto treba jednoducho overiť. A ak sa to potvrdí, opakujem, tak treba konať. Ak sa to nepotvrdí, tak zase treba konať voči Horvátovi, lebo zase netreba dávať ľuďom ani priestor, aby takéto veci prednášali, pokiaľ sa takéto veci nedajú dokázať, lebo to sa nám môže zvrhnúť zase do opäť roviny, ktorá je, myslím si, všeobecne nechcená. Ak by si aj tento človek teda vymýšľal, dajme tomu, alebo nejakým spôsobom by to len hovoril, aký by mohol mať motív? To je... No, motív je, viete, vnútorný psychický vzťah, ktorý toho človeka vedie k niečomu, čo tvrdí, a ja si netrúfam tvrdiť. Ja Horváta ako svedka nepoznám na toľko, ani jeho povahové vlastnosti, ani jeho charakterové črty, na toľko, aby som si trúfal odhadnúť, čo môže byť jeho motívom. Ale hodnotiac tú aktuálnu situáciu, v ktorej sme sa teraz ocitli, ja si neviem predstaviť výhodu, ktorú by mohol on konkrétne dosiahnuť tým, že bude tvrdiť takúto skutočnosť. Takže, v prípade, že sa táto informácia nepotvrdí, čo sa môže stať? No tak určite by mala byť vyvodená zodpovednosť voči svedkovi Horvátovi, lebo klamal pod prísahou. Takže a krivo obvinil inú osobu z trestného činu. Takže určite tam priestor minimálne na stíhanie za dva trestné činy. Takže by to znamenalo aj diskreditáciu ako svedka v tejto veci? No určite. To podružné je s tým spojené samozrejme aj oslabenie vierohodnosti jeho výpovede, ktorú dnes predsudom poskytol, alebo ktorú poskytol teda v prípravnom konaní po obnovenom konaní. A v prípade, že sa potvrdí pravdivosť informácie? No a v prípade, že sa potvrdí tá pravdivosť, tak ja asi nevidím iný dôvod ako taký, že treba inak vyhodnotiť aktuálne túto situáciu alebo vzniknutú situáciu, ktorá bude potvrdená a overená nejakými objektívnymi okolnostiami vo vzťahu k tomuto aktuálne prebiehajúcemu trestnému konaniu, aby k takýmto okolnostiam nedochádzalo, pretože to by znamenalo, že osoba, ktorá je obžalovaná v tejto veci, ovplyvňuje svedkov. A to je k
kolúzne správanie, ktoré je bezomným dôvodom. Takže ja by som v takom prípade očakával, ale je to všetko v kompetencii dozorujúceho prokurátora, aby prokurátor teda konal a určite podnetoval väzobné stíhanie obžalovaného práve z dôvodu, že tento vyvíja aktivity, ktoré majú smerovať k tomu, aby vplýval, aby ovplyvňoval svedka. Ďakujem.